Ďakujem stránke utnice.com za sponzorovanie kanálu Fuzzy Extra. Takže ak chcete nejaké tie koiny do foodka, tak určite kliknite na prvý link v popise a použite kód Fuzzy pre 6% zľavu pri vašej objednávke. Takže čaute, čo v tomto videu sme pri ďalšom FIFA 22 kontente počas Road to the Knockouts Proma. No a máme tu dneska stredu, čiže samozrejme nás čaká nový Team of the Week, kde už bolo veľa hráčov líknutých, takže už asi viem, že cca čo očakávať. No a poďme sa na to pozrieť, mali by nás čakať nové Silver Stars. Bolo by cool, keby dali do Silver Stars Road to the Knockouts hráča. A možno nejaká nová SBCčka, hovorím, od soboty tuším sme nemali Road to the Knockouts hráča v SBC, tak uvidíme, či nás bude čakať nejaký taký hráč v SBC, prípadne nejaký flashback hráč alebo nejaký objektív. Uvidíme, poďme sa na to pozrieť, čo by si mega, ak sa ti videa páčia, daj sem určite odber a zapni notifikácie, aby si neprišiel o ďalšie podobné videá na tomto kanáli. No a poďme sa pozrieť, čo tu pre nás je dneska prichystala, takže určite tu budú, predpokladám, tie Silver Stars. Otázka je, že kto tu bude. A jo, sú tu. Takže Stříbrné bestie sú tu zase na 2 týždne. To isté vždycky sú proste požiadavky. Takže pohodička. To sa oplatí spraviť. No a potom Strieborné hviezdy bohužiaľ nedali nám tu proste hráča Road to the Knockouts. Čo je trošku škoda, lebo niekedy robili proste to, že minulý rok si pamätám, že robili, že na niektoré promá proste tu dali promo karty, ako keby. Hej, že nebolo to nikdy nejaký mega hráč, ale viem, že napríklad počas... Počas Festival of Football, tuším, Proma, tam bol napríklad jeden taký upgradeovateľný hráč zo 72, mohol ísť až na 74 a tak ďalej. Čiže to som dúfal, že by tu mohli dať, ale OK, tento NTK, on je z druhej španielskej ligy? Nie som si teraz istý, asi z druhej španielskej ligy, ak sa nemýlim. Nevyzerá najhoršie, je Francúz, pozrieme sa na ňo potom in-game. A okrem toho nič nové tu není. My u Nikoch tiež nič nové nemáme. Snaď sa čoskoro dočkáme nejakého toho hráča, ako sme mali napríklad Moleta, minulý rok si pamätám, tuším, ten bol prvý, tak snaď to čoskoro príde, možno niekedy v piatok alebo tak. No a to je všetko v rámci objektív. Poďme sa pozrieť do SBC sekcie, či nás tu čaká niečo nové. A vyzerá, že bohužiaľ nie. Vyzerá, že hráča tu asi nemáme žiadneho. Jo, toto tu všetko bolo, toto tu všetko bolo, toto tu tuším tiež bolo, toto je tuším nové. Jo, takže jediná nová SBCčka je toto souboj titánu, dokončím tieto výzvy, cesta do výžadovej sa ich bojujú, získajte odmienu. Takže je to 55 kápek a untradeable, čo je celkom good. A chcú od vás 80 rated squad s 95 chemistry 5 vzácnymi hráčmi, hráči z jedného klubu max 2, hráči ze stejnej z oblasti min 4, hráči ze stejnej ligy max 2, okej. Trošku ťažké, lebo 95 chemistry a hráči ze stejnej ligy max 2 není úplne najľahšia požiadavka. Ale akože ak to viete spraviť z klubu, s nejakými untradeable hráčmi a tak ďalej, že nebudete do toho kupovať veľa hráčov, tak by to malo byť celkom v pohode. 80 rated squad to vychádza čo na nejakých 10 000 maximálne, tak toto samozrejme bude trošku drahšie kvôli tomu, že ak by ste tu kupovali hráčov, tak musíte kúpiť určitých hráčov, keďže to z rovnakej ligy môžete mať iba maximálne dvoch a tak ďalej, čiže to bude trošku komplikovanejšie na chem, ale myslím si, že to nie je zlé, akože čo, 15 000 maximálne za 55 kapek untradeable. Not bad by som povedal, not bad, ak vám padne v tom aspoň nejaká 85-ka alebo niečo, tak to akože není úplne zlé. Každopádne škoda, že nevyšiel žiadny hráč, akože zatiaľ by som povedal, že Road to the Knockouts promo v rámci SBCčiek dosť slabé, hej, lebo proste vyšli nám iba dvaja hráči, z toho ten Fekir bol super, Delich nebol zlý, vyšiel nám tento nejaký Williams včera, ale to sa netýka Road to the Knockouts proma, proste chcel by som tu vidieť viac Road to the Knockouts hráčov v SBC, akože to je celkom slabota, že už od soboty vlastne čakáme na ďalšieho a stále sme sa ho nedočkali, takže... Vyzerá, že to je všetko v rámci kontentu, v rámci proste SBC a Objectives. Poďme sa preto pozrieť na nový Team of the Week, ktorý by sme tu mali mať od jej už tweetnutý snaď. Jojojo, je tu. No a poďme sa pozrieť, či teda líky boli pravdivé, čo som tak videl. Máme tu 88 rated z Chesneyho, 86 rated Gintera, 84 rated Chilvela, 84 rated featured Toto Suareza, ale nie toho Suareza, ktorého by si chcel ideálne. Potom 86 rated Nabriho, 84 rated Ndombeleho, 83 rated Savaniera, 82 rated Bellinghama, 86 rated Firmina, ktorý sa očakával, že tam bude, Iličič 86 rated, Kramaric 85 rated, takže nič extra, ako je tu pár OK hráčov, pár dobrých hráčov, ako napríklad Chesney, Nabri, Firmino, možno Bellinghama, Ndombele, ale nikto neoveriteľný. A na lavičke ešte máme koho? Kotu, Ogbonu, Guendoziho, Pedro Santos, Laborde, Ansu Fati je tu, ten tiež bol líknutý, že má výsť. Hrozne ma štve, že napríklad ten featured totový hráč, že dali to Suarezovi, ktorý bohužiaľ podľa mňa není vôbec lákavý, aj keď dostal ten featured totový. Prečo to napríklad nedali Ansu a toto Fatimu? Podľa mňa to by bolo super, keby dali napríklad Fatimu na 84, bola by to určite hneď zaujímavejšia karta. Že proste trošku blbý výber featured totový hráč, aby som povedal, že zatiaľ asi najhorší featured totový hráč, ktorého sme mali, že dosť nezaujímavá karta. Takže podľa mňa to mohli určite šupnúť radšej Fatimu napríklad.
Alvarez, Vence, Koni, Toma, Carlito, Zarabi, čo, keď z týchto už nepoznám nikoho. Takže tento toto je nič extra, by som povedal. Keď to tak porovnáme len v krátkosti s minulým Team of the Week, tak je to horší toto celkovo. Nemáme tu žiadneho takého drahého hráča ako Maného. Ako ja hovorím, je tu pár fajn hráčov ako Firmino, Nabri, Szczesny, Ndombele, Fati, dajme tomu ešte možno niečo stojí a tým to končí, ale nikto nejaký, nikto insane, proste nikto insane, to bude stať fakt, že veľmi veľa, hej. A minulom toto sme tu mali napríklad Tea, Depaya, Maného, proste bolo tu toho rozhodne viac z takého lepšieho, by som povedal. Každopádne, poďme sa pozrieť na ten nový Team of the Week, len tak v rýchlosti na tie staty. Pozrieme sa na toho nového Silver Stars hráča, čiže trojvidičkové skry, trojvidička Week, to dosť kazí, dostal akože OK upgrade. Je z La Ligy, OK, Rajov, ako som si ani nevedomil, že sú vlastne späť v La Lige, takže je normálne z prvej La Ligy, takže aspoň má dobré linky, hej, aspoň na linky je dobrý, ale okrem toho tá trojvidičkové skily a trojvidička Week, nič moc. Ale akože na Silver Stars Objectives, není to zlá karta, najmä kvôli tomu, že sa dobre linkuje, tak akože není to zlé proste, hej, 189 cm, not bad karta proste do Objectives, ale nič viac by som z toho určite asi, by som od neho neočakával. OK, no a pozrieme sa na tie také zaujímavejšie karty, čiže máme tu Szczesnyho, Iličiča, Nabriho, Firmina, pozrieme sa na toho Suareza zo srandy, ale akože není to moc zaujímavá karta, Bellingham, Fati a týmto asi tak končí, čo nás tak zaujíma, takže Szczesny dostal klasický upgrade, ten nebude moc drahý. Jednoducho bránkari nikdy nie sú nejak extrémne relevantní, proste inform karty a tak ďalej. Iličič, 3 pace, 3 fyzická sila, okrem toho plus 2. OK, on dostal celkom solidný upgrade, 5 vidičkové skry, 4 vidičkové weak foot. On bude akože OK, hej, akože nebude neuveriteľný, ale OK. Môže byť v pohodičke náhrod náhodou, keď dáš na neho nejaký engine alebo na SOZ-ko, tak akože môže byť v pohodičke. Náhrod možno s lovcom, nemusí byť úplne katastrofálny proste, hej. Keďže tento rok hovorím, že sú rozhodne, je menej dôležité, proste agility a balance a aj vysokí hráči sa dajú použiť na tie hlavičky, takže není to až také zlé. Potom Serge Gnabry, nedostal bohužiaľ nejaký mega upgrade, iba plus 1 pace, plus 1 strelit, plus 1 dribbling, plus 1 obrana a plus 2 na fyzickú silu a prihrávky, štovedečko skrie weak foot, nič neuveriteľné, proste stále má dosť nízku tú rýchlo šprintu, v Bundesliga im proste dosť chýbajú podľa mňa práve krídla. V Bundesliga proste sú len krídla, práve napríklad ten Road to the Knockout Sané, ktorý tam je, a ktorý tam vyšiel vlastne počas tohto proma, ale ten má dvojdičko weak foot, čiže není tam stále nikto neuveriteľný. Hej, máme tu proste tohto Nabriho, ktorý akože s lovcom nebude zlý rozhodne, ale není to veľký rozdiel oproti jeho gold karte, takže tiež neočakám, že bude nejaký veľmi drahý. A Firmino predpokladám, že asi bude najdrahší hráč z tohto TTV kvôli 5-výčkovým skillom, Premier League, Liverpool, Brazília, to bude asi najlepší hráč v tomto TTV. Iba 200 000 prize range mu dali, OK. Lovca na ňoho určite dáš a podľa mňa by si ho mal hrať buď na SOZ-ku alebo na hrote, a tak, hej. Ale stále proste ukáž ten upgrade. Plus... OK, dali mu aspoň plus 2 na tie dôležitejšie staty, plus 2 pace, plus 2 strely a okrem toho plus 1. OK, aspoň trošku lepší boost ako napríklad ten Nabri, takže not bad. No a potom ten Damian Suarez dostal teda akože hovorím solidný upgrade, ale stále to z neho robí úplne priemernú kartu. Hovorím, až je zatiaľ fakt najhorší featured TTV hráč, ktorého sme mali, takže absolútne nezaujímavá karta, bohužiaľ. Chilwell tiež bohužiaľ podľa mňa moc nezaujímavý. Fakt akože rating má OK a jeho gold karta, ale proste tie staty sú, že nemá ani 1 na 80 rated stat, takže tiež celkom irrelevantné by som povedal. Ndombele, ten môže byť OK na linkovanie, napríklad Sona, Francúz, hej, proste môžeš proste dobre linkovať. Není to stále nejaká neuveriteľná karta, ale akože dá sa, hej, máš to vidiečko SK, to vidiečka weak foot. Je to taká zvláštna karta, lebo má super dribbling, OK prihrávky, ale okrem toho veľmi priemerné staty, veľmi priemerné, že není dobrý ani defenzívne, ani ofenzívne. Čiže... Neviem, ja si myslím, že je to možno také SZ-ko so skálou, prípadne SDZ-ko so shadow možno, alebo niečo v tom zmysle. Je proste, hovorím, najmä je to dobrý hráč na linkovanie hráčov ako Son a potom proste Francúzov, hociakých, ktorých je mnoho. A potom Bellingham, ktorý tu je. Vieš, napríklad aj Bellinghamovi mohli dať radšej proste feature toto kartu. Hej, že proste myslím si, že ten Damian Suarez bol taká dosť mŕtvý, taký mŕtvý výber proste. Že mali tam proste Fatiho, mali tam Bellinghama, nedali to ani jednemu z nich, čo je podľa mňa dosť škoda. Trojvidičko SK, trojvidička weak foot, nebude úplne neuveriteľný, pro mňa bude stať trošku len kvôli tomu, že má ten hype, že je Angličan, proste mladý talent, Borussia Dortmund, tak to je jediný dôvod, prečo by pro mňa mohol stať viac, ale okrem toho karta, nič neuveriteľné, hej, taká priemerná karta. No a potom Fati, tiež bohužiaľ, keďže nedostal feature toto kartu, tak není stále neuveriteľný, je OK, hej, není zlý, ale není to nič neuveriteľné, dostal každopádne veľmi solidný upgrade, 3 pace, 5 dribbling, 6 strely, 7 prihrávky, 7 fyzická sila, ale stále to proste nerobí z neho takú mega kartu, ako by to mohla byť, keby dostal až 84 rated kartu, keby mu dali feature toto hráča. Na neho dáš podľa mňa buď čo, Marksman,
Dead Eye, hej. A akože je z neho, hovorím, solidný ľavý krídelník v La Lige, ale máš tam, neviem, Hazarda, Viniciusa, takže... Takže toľko k tomu. No a to je asi všetko na dnešný content, čiže jediná SBCčka, ktorá nám vyšla, tak bola tá od 55k pack, ktorá vychádza na nejakých 10 000 coinov, ok, tak trošku možno aj menej, ako som čakal, už možno sa to dá do tých 10k spraviť. Takže obzvlášť, keď máte nejaké veci v klube, tak je to podľa mňa dobrá SBCčka, určite ju spravte. Okrem toho, Team of the Week, nič moc by som povedal, taký priemerný toto asi. Dajte mi v komentároch, čo si o ňom myslíte. Vidíte, že fakt nebude tu asi žiadna karta na 200k. Ten market je proste hrozne nízko cenovo, takže akože hovorím, je tu pár solidných hráčov, je ich tu celkom dosť takých hráčov, čo budú stať možno tých 50k, ale nikto neuveriteľný ako Mane alebo Theo Hernandez, takže tak vidíme, že proste tento TV stojí oveľa menej ako tento TV, ktorý proste už padal dosť dlho, čiže ich ceny aj išli dole poriadne oproti tomu, keď vyšli, ale vidíme, že tento TV je takmer o polovicu menej proste stojí, takže... Takže tak, takže dajte mi v komentároch, že čo si myslíte o dnešnom kontente, šupni sem like, ak sa ti video páčilo, daj sa odber, zapni sa vám, keď si je pre viac podobného kontentu, vidíme sa a pravdepodobne zajtra, snad nás čaká nejaký už hráč v SBC, nejaký Road to the Knockouts hráč ideálne a tak, a vidíme sa pri tom, možno nejaký nový loading screen na piatok, keďže sa nám vlastne blíži Road to the Knockouts team číslo 2, takže to bude všetko na dnes, ja sa vám ľúčim a čaute.